Pokrik. Yeah.
potlesku poprosím všetkých cvičencov a cvičenky, aby si teda odišli pripraviť na svoje vystúpenia, pretože dnes nás čaká ešte naozaj veľmi príjemný program. A to z telocvičných jednôt Skalica, Trnava, Bratislava, Košúty, Holíč a Gajarín. Z považskej sokolskej župy Milana Rastislava Štefánika to budú telocvičné jednoty Trenčín, Prievidza, Brezová pod Bradlom, Pobedín, Trenčianske Stankovce a cvičenky z Košíc. Českú obec sokolskú dnes reprezentuje až 320 cvičencov a cvičeniek v troch skladbách. Títo cvičenci a cvičenky sú z veľkého počtu českých sokolských žúb a dnes sú pod vlajkami miest Praha, Brno a Veselí nad Moravou. Starostku Svetového zväzu sokolstva a starostku Českej obce sokolskej, sestru inžinierku Hanu Moučkovú a poprosiť ju o príhovor. Vážený pane starosto, vážení vzácní hosté, dámy a pánové, milé sestry, milí bratři. Na úvod mého vystoupení musím předeslat, že v tuto chvíli mě opravdu naplňuje velká radost a také pocit hrdosti na to, že dnes stojíme společně na zahájení takovéto historicky významné události, jakým bezesporu první sled Sokolské unie Slovenska je. Tento sled je jednoznačným důkazem ohromné invence, odhodlání a pracovního nasazení vašeho spolku a všech jeho členů, dokladem životnosti sokolských ideí Sokolské unii Slovenskou. Aj my ďakujeme za pozvanie a ďakujeme aj za naozaj veľmi povzbudivé slova. No a ja poprosím aj starostu obce Gajary, inžiniera Petra Trinitáta, aby sa prihovoril divákom. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, dnes vystupovať pred takýmto auditóriom je obrovská zodpovednosť a poviem, že tak mám trošku aj trému. Ale srdečne vás vítam dnes na tomto podujatí. Ako to už pred chvíľočkou odznelo od pani inžinierky Hany Moučkovej. Je to projekt, ktorý sa pripravoval viac ako jeden rok. A som rád, že Gajari mohli poskytnúť priestory a že v Gajaroch je tak silná organizácia šikovných ľudí organizačne zvládnuť takéto obrovské podujatie. Ešte raz srdečne vás vítam na našom štadióne v Gajaroch. Veľmi pekne ďakujem aj pánovi starostovi. No a poprosím o príhovor, ale aj o otvorenie prvého zletu Sokolskej únie Slovenska brata inžiniera Vladimíra Holčíka, starostu Sokolskej únie Slovenska. Vážení vzácni hostia, milé sestry, vážení bratia, dovolte, aby som aj ja vás privítal na našom prvom zlete Sokolskej únie Slovenska. Ja myslím, že tu nie je viac čo hovoriť. Ja otváram náš historický prvý sokolský zlet. Na zdravie. A mne teda nezostáva nič iné, len poďakovať všetkým za príhovory, za povzbudivé slová. No a prvý zlet Sokolskej únie Slovenska v Gajaroch považujeme za otvorený. A teraz sa už len všetci tešíme na vystúpenia, ktoré nás čakajú.